Ahojte, vítajte na mojom kanáli eFanatik a vedľa seba mám Engwatt T1. Je to kolobežka, ktorá už je prakticky treťou generáciou veľmi populárnych kolobežiek a v podstate je to už štvrtá generácia, ak by som do toho mal zarátať aj Laoty TI30 a s každou tou generáciou sú tam určité zmeny, určité mikroskopické zmeny miestami a možno, že sa aj viacerí pýtajú, že aký to má vlastne zmysel stále upgradeovať a v podstate nič tam navonok ani skoro nevidieť. Takže na to sa pozriem práve v tomto prvom videu s touto kolobežkou, kde vám ukážem základné a tie najdôležitejšie parametre. Pozriem sa na to, ako to vyzerá vo vnútri a otestujem maximálnu rýchlosť a okomentujem vám aj tie svoje prvé pocity z jazdy. No a v druhom videu s touto kolobežkou si už povieme kompletne jazdné vlastnosti, dojazd, pre koho je tá kolobežka určená a tak podobne. Takže ak vás táto kolobežka, ktorá je v cene do 1200 eur, zaujíma, tak sa pozrite spolu na toto prvé video. Začíname. T1 verzia 3.0 mi prišla z európskeho skladu e-shopu Banggood. Ja im veľmi pekne ďakujem za príležitosť otestovať tento kúsok. Aktuálny, unikátny môj kupón nájdete v popise tohto videa, rovnako ako aj odkaz. No a poďme sa teraz pozrieť na základné a hlavné parametre tejto kolobežky. T1, tak ako predchádzajúce generácie, má takmer identické rozmery. Celková dĺžka je 126 cm a výška vďaka teleskopickej stredovej tyči je od 125 po 140 cm. No a dôležitejší údaj pre jazdca by mala byť výška od nášľapu k riadidlám, ktorá je od 97 po 116 cm. No a šírka riadidiel je rovnako príjemná na kontrolu kolobežky a má 72 cm. Nášľap ponúkne parádny komfort, jeho rozmery sú 28 x 55 cm. Vo vnútri sa nachádzajú dva sinusové 45 A ovládače uložené oproti sebe a delí ich batéria s celkovou energiou 1716 Wh. Škoda, že nikde výrobca nepíše jej kapacitu. Tento údaj som si musel pracne zisťovať. V oboch kolesách máme umiestnené celkom výkonné motory. V každom z nich je to 3000 W špičkového výkonu. Na výber máme len terénne pneumatiky, čo je škoda. Majú až 100 mm šírku a sú bezdušové a fúkať ich môžeme maximálne na 50 PSI. Zadný tlmič je pružinový s roztečom dier až 165 mm, čo mi dáva inšpiráciu pre nahodenie kvalitnejšieho tlmiča s veľkým zdvihom. A vpredu máme hydraulickú vidlicu, ktorú poznáme z čias Bojet a Laoty TI30 so zdvihom do 6 cm. Kolobežka bude brzdiť dobre, pretože kombinácia Dyson hydraulických brzd s elektronickou brzdou funguje veľmi dobre, čo o chvíľu uvidíte. Ja síce fanúšik stredových teleskopických tyčí nie som, ale vyhovovať to môže niekomu, čo chce svoju kolobežku zdieľať s nižšími jazdcami. A kde vlastne sa potuluje výrobný štítok? No, podľa mňa na nesprávnom mieste. To umiestnenie je dosť veľké negatívum. Keď vám príde T1, poriadne si nastavte tlmič riadenia tak, aby ste mali rovnaké zatáčanie do oboch strán. Jeho inštalácia nie je nejako ťažká a verím, že to každý z vás zvládne aj bez návodu. No a svetla, opäť raz nepodarené Angel Eyes. Ale tentokrát na lepšom uchyte a svetla nerezonujú pri jazde. To je aspoň to jedno pozitívum. Chcem vám ale ukázať prednú smerovku s integrovaným brzdovým svetlom, no počas dňa neviem, či to bude kvôli technickému riešeniu prednej vidlice vôbec vidieť, ale pokiaľ budete meniť smer jazdy a zároveň aj brzdiť, tak to fungovať nebude, čo je škoda. A ako tie Angel Eyes svietia večer, budú oslepovať. V podstate, aj keď ich sklopíte takmer úplne dole, bude to jednoducho oslepovať. A navyše rozptyl svetla, nie kto vie čo. Ale veľmi sa mi páči to decentné bočné podsvietenie. Je v takej teplej bielej až žltej farbe. Nebije to do očí a večer to je perfektne vidieť. Teraz môžete vidieť, ako to brzdové svetlo blokuje smerovku. To je veľká škoda, pretože smerovkové svetlo má v sebe 7 LED diód. Toto sa mohlo určite lepšie vyriešiť. To oslepovanie je ale ohromné. T1 je ale veľký mazek. A nie pre každého. Váži až 46,5 kg. A myslím si, že by vás mohlo zaujímať aj to, ako táto kolobežka vyzerá znútra, aké sú tam ovládače, baterka a celkovo ako to tam vyzerá. Takže T1 má rovnaké rozloženie vo vnútri na šľape ako C1 Max,
čiže jeden ovládač 45 A sinusový na jednej strane, druhý na druhej strane. V strede je baterka a stále tu nie je napísané, akú má kapacitu. Od výrobcov viem, že má 28,6 Ah a je to teda 60V systém, ale neviem, prečo to tam nepíše. Dobrou správou je tento sealing, také tesnenie, ktoré vlastne všetci vieme, na čo slúži, aby sa nám tam nedostala voda alebo vlhkosť. Veľmi dobré riešenie, ale znovu, tak ako pri všetkých Anglet kolobežkách, celý nášľap je pogumovaný a dostať sa k týmto skrútkam je trošku krkolomné, ja neviem, prečo to stále takto riešia. Zapnutie kolobežky cez NFC kartu je celkom pohodlné a privíta nás pomerne veľký displej plný veľkých čísel. Najviac si cením údaj o voltoch a ten je pomerne veľký a dobre čitateľný. Ak sa chcem dozvedieť aktuálny počet kilometrov a celkový, krátkym stlačením vypínacieho tlačidla sa na to môžem pozrieť. A tuto bude pre mňa trochu novinka. Tlačidlom SAE totiž to nevypíname predný motor, ale meníme medzi eko režimom a športovým režimom, pričom oba motory idú stále, čo je podľa mňa dobrá správa. No a do 5 nastavení sa dostaneme s tlačením a podržaním tlačidel plus a minus cca na 2 sekundy, kde P0 je reset odometra, ale toto nastavenie vám nebudem ukazovať. Potom P1 je nastavenie jednotiek. Buď si vyberieme kilometre za hodinu, alebo míle za hodinu. P2 predstavuje nastavenie priemeru kolesa. Odporúčam si to zmeniť z 11 palcov na 10 alebo na 10,2 palca. P3 je nastavenie voltového systému. Toto nastavenie rozhodne nemeníme. P4 znamená automatické vypnutie kolobežky. Buď sa kolobežka vypne po 3, 10 alebo po 15 minútach. P5 predstavuje nastavenie alebo obmedzenie maximálnej rýchlosti. Rozsah je od 0 do 100. P6 je nastavenie rozjazdu z miesta, kde 0 je okamžitý rozjazd, tzv. Zero start, a jednotka predstavuje štart po odraze, tzv. Non-zero start. P7 predstavuje sílu elektronickej brzdy. Pri 0 je elektronická brzda vypnutá a potom máme rozsah od 1, kde je to najslabšie, až do 5, kde je to naopak najsilnejšie. P8 je obľúbené nastavenie tempomatu, kde jednotka znamená, že mám zapnutý tempomat. P9 predstavuje nastavenie jazdných režimov. Buď môžeme mať 3 alebo 5 jazdných režimov. Nastavenia P10 až P13 by malo byť asi nastavenie odomykania cez PIN kód, ale ako si mi to ani nefunguje a ani v návode to nie je vôbec spomenuté. Anglet T1 verzia 3.0, už tretia verzia, ty vole. No, uvidíme, ako to bude jazdiť, pretože to má rovnaké parametre ako C1 Max. Dobre to je. Dobrá akcelerácia, pozor na plynu a trošku som aj tak zahrábal. Na displeji som zvedavý, čo uvidím. 60. Baterka má 100%, tak som zvedavý, čo to pôjde. C1 Max vyšlo 75 GPS-kových. Tu som si to dal na 10,1 priemer kolesa, aby mi to ukázalo presne. 73 km 4,5 za hodinu. Mám ideálne podmienky, nie je ani teplo, ani zima, ani nefúka vietor. Kontrola perfektná, žiaden wobbling, nič, tlmič mám, nie úplne tu, on zatiahnutý. 75, viac to nejde. S mojimi zhruba 110 kg, tak ako to mám, môže byť. A čo, elektronická brzda z 50-ky? Veľmi dobré brzdy, veľmi dobré. A to mám na trojke. 5 po skúsenostiach s inými kolobežkami od Angletu mi prišla moc sluha, moc silná. Na také dlhodobé jazdenie nie je moc ideálna. Rozbieha sa to dobre, nie je to kopavé. Z tej rýchlosti je to super, z 50-ky to zrýchluje do 70-75 km za hodinu. Celkom dôstojne. Keď chcem brzdiť, dobre, viem to pekne modulovať. Nepotrebujem flekovať, pretože si to situácia nevyžaduje. Teraz sa otočím. Tá rýchlosť by bola určite vyššia, keby som tu mal cestné pneumatiky a nie terénne. Možno o 1, o 2, o 3 km za hodinu, ale aj to manevrovanie by bolo lepšie. Toto sa určite hodí viacej do terénu, pretože sú tu obuté štvorcové offroadové pneumatiky. Mne sa kolobežka drží dobre. Tie 72 cm riadidlá sú fakt fajn. Dobre to je. Uvidíme, aká je tá maximálna rýchlosť podľa GPS, pretože zhruba do tých 40 km za hodinu, keď som nastavoval priemer kolies,
takto premeriavalo pri 10,2 palca celkom dobre, tak uvidíme čo v tých vyšších rýchlostiach. Ale keď prejdem trošku nejaký menší bump, tak cítim, že sa ako keby na mikrostotinu sekundy ako keby ten pohon vypne. Respektíve ako keby sa pustí sám a potom znovu sa pridá. To isté som v podstate zacítil aj pri C1 Max. Nie je to vec, čo by nejako vadila a myslím si, že je to tak asi nejako nastavený ovládač. Neviem presne, či je to kvôli Hall senzorom, ktoré nejako zvláštnym spôsobom snímajú, ale je to takto v pohode. Ja si ešte skúsim dať eco režim, pretože kolobežka nemá možnosť vypnutia predného motora. Teraz som mal plný 5. režim a eco. No tak to eco je veľmi ladné. Veľmi plynulo sa to na tom eco rozbieha. Wow, super! Tak je to vhodné aj pre menej skúsených kolobežkárov. Možno pri váhe do 80 kg budete mať aj o 10 km lepšiu maximálnu rýchlosť. Moje zaťaženie aj s tým, čo mám na sebe, je minimálne 110 kg. Pretože len korytnáčka, chrániče, prilba spolu vážia aj s teniskami, ktoré sú tiež moto minimálne 5 kg. Ale aj na tom eco režime tu mám displejových vyše 50 km za hodinu. Ale hlavne to sa rozbieha tá kolobežka nie tak agresívne. Dám si to znovu do športu. A tu je to cítiť ten nárast výkonu. Nie je to stále kopavé, lebo máme tu použité sinusové ovládače a tie nekopú. Takže milovníci nejakej veľmi drsnej jazdy budú možno sklamaní, ale ja mám radšej tieto sinusové ovládače ako kopavé štvorcové square wave ovládače. Ovládateľnosť je dobrá, na to, že tu máme štvorcové terénne pneumatiky, sa to dá. Nechápem, prečo Banggood nemá možnosť na výber aj cestné pneumatiky, myslím si, že to by si vybrala drvivá väčšina ľudí. Ale ja osobne na používanie na asfalte by som tu rovno to vymenil za PMT pneumatiky. Či už originál, alebo aj tie z AliExpressu, kde som čítal, že ľudia sú celkom aj s nimi spokojní a máte tam v podstate polovičnú cenu za tie pneu. Display, ak si to nastavíte podľa určitého sklonu, tak sa to dá zniesť. Fakt sa to dá zniesť. A vidíte tam tie dôležité údaje, rýchlosť a volty. Ale také tienitko by tu bolo viac ako uvítateľné. Akurát čo mi príde na moju váhu, je to dosť mäkké. Do tej prednej vidlice by to chcelo na moju váhu rozhodne tam dať hustejší olej. Lebo cítim, že idem úplne na dorast. A to sa mi neúplne páči. Kolobežka jazdí veľmi dobre. Moje prvé dojmy sú naozaj super. To, že kolobežka nemá možnosť vypínania predného motora, som si najskôr myslel, že to bude asi blbosť, ale ten eco režim, ktorý tam je naozaj dobrý. Bude veľmi dobre vyhovovať menej skúseným kolobežkárom, pretože ovládanie plynu eco režim plus sinusové ovládače je naozaj dobrá kombinácia a ak túto kolobežku chytí do rúk trošku skúsenejší kolobežkár a dá si tam ten športový režim, tak to bude taký príjemný boost. Nie sú to už časy tých square wave ovládačov, kedy vás kolobežka v podstate za každej okolnosti kopla. Toto je niečo úplne inde, ale na druhej strane máte lepší komfort a hlavne máte lepšiu kontrolu nad samotnou kolobežkou a to si myslím, že to by sa malo počítať asi najviac. A toto je asi ten najväčší upgrade spomedzi tých generácií Engvad T jednotiek. Áno, každá z nich mala sinusový ovládač, ale tie prvé generácie mali namiesto eco režimu zapnutie a vypnutie predného motora. A ja si myslím, že je to lepšie a bezpečnejšie, ak ten motor sa nedá vypnúť, ale obmedzí sa jeho výkon, a teda obmedzí sa výkon oboch motorov. Vtedy je to bezpečnejšie, ale stále idete na dva motory, čo rozhodne predĺží životnosť kolobežky, pretože menej zaťažujete samotné fázové káble každého motora, ovládače a tak podobne. V elektronickej brzde som si našiel celkom aj cestu. Ja ju mám nastavenú na posledných Engvad kolobežkách, ktoré som testoval na trojke z 5, od 1 do 5 tu máme škálu. A tá trojka mi príde asi najuniverzálnejšia, pretože 5 je moc silná, tá sa naozaj hodí pri dynamickej jazde, ale pokiaľ chcete
len pribrzďovať v kopčekoch, tak je to také až moc silné. A nastavenie trojky ako univerzálneho režimu pre elektronickú brzdu mi príde asi najlepšie. Zaujímavosťou je aj predné brzdové svetlo. To si myslím, že už viacerí ľudia sa na to pozerajú, že je to celkom zaujímavé riešenie. Čo je tu však nevýhoda je tá, že ak idete brzdiť a meníte smer jazdy, tak v tom momente, keď brzdíte, sa vám tá smerovka vypne. Či už vpredu alebo vzadu. Škoda, že to LED svetlo, ktoré je tu a ktoré pozostáva zo 7 malých lediek, nie je rozdelené nejako na polovicu, že polovička by bola povedzme brzdové svetlo a polovička by bola to smerovkové svetlo. To by mi prišlo ešte lepšie, možno, že to príde v tej 4. generácii. A čo sa týka riadidel, som rád, že tu nemáme skladacie riadidlá, ten prestavec je asi 8 cm a ak by ste to chceli meniť, viete si to bez problémov zmeniť za niečo bajkovejšie, povedzme, kratší prestavec, širšie riadidla, ale v tejto konfigurácii, ako to je teraz, aj čo sa týka výšky, pre mňa ako 190 cm jazdca, mi to príde ako veľmi dobré riešenie. A vôbec by som napríklad ani neuvažoval nad tým, že by som potreboval mať širšie riadidla. Toto mi úplne vyhovuje. Tých 72 cm mi príde asi akurát. Mám dobrú kontrolu, aj vďaka tlmiču, ktorý sa tu dá pekne nastaviť podľa tuhosti, ktorú v podstate ten jazdec potrebuje, pretože niekomu môže prísť tá kolobežka a ten krk, kde sú uložené ložiska, trošku viacej priškrtená, niekomu trošku menej a ten tlmič to vykompenzuje tak, aby ste mali dokonalú kontrolu nad kolobežkou, čo mi príde ako veľmi dobré riešenie. Ja som rád, že tá kolobežka to už má priamo v balení. No že to bolo všetko, čo som chcel povedať k úvodnému videu z Engvad T1 verzia 3.0. Ak bolo pre vás video prínosné, budem rád, ak mu dáte like, a ak máte akékoľvek otázky na túto kolobežku, určite mi nezabudnite napísať komentár pod toto video. No a moju tvorbu podporíte odberom tohto môjho YouTube kanála, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Vidíme sa pri ďalšom videu, už pri recenzii na Engvad T1 verzia 3.0. Majte sa krásne, čaute.